Niečo povedať. Povedia? Niečo vám priniesli. To je taký malý darček, decka, aby ste mali. Majstrovstvá sveta môžete pozerať na tomto televízori. To budú určite. No a čo povieme? Ďakujeme! Ďakujeme! Thank you.
Ne už išel ven, není tam? Ježiš, to co máme za fixovci? Normálně daj, to je už máme. Čak to je nenormálne? To je lepší. Tomášovi to. No Tomáš bez čas. Sledujeme, chalani sa kúkajú na hokej. Chalani, že vieri, sme sa dovolili. Aj včera byl hokej. No. Ja to tie, hľadek si. Čaro. Ja už si osnovu, tak uvalu. Od najmenších. Dákaj. A ja aj... Ja sa nechom, že sú deti, že sú napravo. Áno. Mierko. Že Mierku teraz chýbajú. A núkate im jesť?